turnaj bol veľmi kvalitne obsadený a čo sa týka kvality ihriska, bolo veľmi dobré, som bol veľmi spokojný. Moje výsledky som taktiež spokojný, pretože sa mi podarilo potrápiť aj veľmi skúsených hráčov. Dnešný turnaj si veľmi cením, lebo sa mi konečne podarilo po dlhšom čase vyhrať medzinárodný turnaj a mal som dneska výborných protihráčov vo flighte a bolo to veľmi náročné, či už na hlavu, na psychiku a na koncentráciu. Tak dnešný môj výsledok sa mi celkom pozdával tým, že som si napravila skóre zo včerajška, kde som skončila +1, dneska som to vytiahla na -2, takže moje celkové skóre skončilo v mínuse. Za každým sú na Slovensku nároční súperi, pretože ja som toho názoru, že na Slovensku sú najlepší hráči na svete. A je to vždy ťažké uspieť na našom turnaji, či na 100-bodovom turnaji, alebo na nejakom svetovom 250, ako bol napríklad dnes.